Ty čo robíš? Stojím v rade. Ale radná kapusta je tu vedle. Určitě? Áno, veď sa pozri. Pardon. Chvíle nám bude stačiť? Máme ho každý rok. Nevrátime sa ešte po toho lososa. Na čo? Dobre, no tak malý kúsok môžeme zobrať. A kapustnicu urobím so smetanou alebo kyslú? So smetanou. Ja mám radšej kyslú. Ja mám radšej so smetanou. Nie, urobím kyslú ako každý rok. A nemôžeš urobiť aj? Prestaň, lebo ti urobím mačanku. Dobre, tak kyslá bude lepšie. Tak čo, zobrieme 2 kilá? A kilo a pol stačí. Nebude to málo? Ale veď vždy berieme kilo a pol. Ja by som radšej 2. Tak kilo a pol alebo 2 kilá? 2. Alebo viete čo? Radšej 2,5. To čo je? Pravili ste 2,5 kilá? No, my sme chceli kapustu. To musíte do vedľajšieho radu. 18 eur. Ja už som to nablokovala. Kartou? Len hotovosť. Tak. Prosím. Drobné si nechajte. Robím.